mě to hlavně motivace a chtěla jsem zkusit něco nového, nějaký nový závod a to mě fakt oslovilo, takže se těším, až to zkusím vlastně dneska poprvé. Chcem dokázať, že to prekonám, ukázať, na čo mám a čo najlepší čas dosiahnuť, samozrejme. Vyše 2800 mužov a žien z 15 krajín štartovalo v 1. júnovú sobotu v areáli lyžiarskeho strediska vo Valčianskej doline na pretekoch Spartan Race kategórie Super. Rozhodli sme sa tieto preteky zorganizovať preto, lebo sme boli na takých istých pretekoch Spojených štátov, veľmi sa nám to zapáčilo a chceli sme niečo nové priniesť do Európy na Slovensko. Tieto preteky sú zaujímavé tým, že aj v našom logu je napísané, že pochopíš až v cieli. To znamená, že nikto pred štartom nevie, do čoho ide. To znamená, vie iba základné údaje, že ten pretek má nad 12 km a nad 20 prekážok, ale do poslednej chvíle všetko je tajné, čiže nikto nevie profil trate, ani dĺžku trate, ani počet prekážok. Ako prví sa vydali na trať pretekári súťažiaci v kategórii Elite. Po nich nasledovali v polhodinových intervaloch ďalší, v skupinách po 200 až 250 súťažiacich. Náročná trať s množstvom stúpaní a klesaní s 23 prekážkami poriadne preverila ich fyzické, ale aj psychické sily. Mám veľa energie a musím sa vybíjať. Potrebujem to do života. Nemôžem obsedieť, takže už som od malička taký, takže ma tu baví. Kopu kamarátov takisto sem chodieva, takže je to určite super zábava, super ľudia. Jednoznačne hlavne preto. Super atmosféra hlavne. To byl můj první. Nechci říct, že poslední, ale příště si to hodně rozmyslím, jestli do něčeho takového půjdu. Kdybych věděl, co to bude obsahovat, tak nevím, no, ale prošel jsem si to a jsem za to rád, jako to člověk zase uvidí nějaký svoje, co má, co nemá, no, prostě jak na tom je, takže určitě fajn zážitek, ale fyzicky hodně náročný. Byly chvíle, kdy jsem si říkal, že se chce spát, zvracet, brečet, prostě unavený, bez energie, neměl jsem kde brát, ale zvládlo se to. By som si začal dokázal, že to viem prejsť. Len pre seba, pre nič iné. Trať podľa všetkých kontrolórov, ktorí tu boli zo Spojených štátov, je nádherná. Tvrdia, že také niečo v Amerike nemajú, jak je tu u nás na Slovensku, tú krásnu prírodu a tú naturálnu trať. Dôraz sa kladie na bezpečnosť. To znamená, že tie prekážky musia byť urobené tak, že by tí ľudia na tých prekážkach sa nezranili. Ešte posledné metre a nasleduje vytúžený cieľ. Nice race! Najťažšie prekážky sa dali zvládnuť všetky, ale v prvom rade, ak ide o čas, tak jednoznačne beh v kopcoch. Takže určite na kondičku to je asi najväčšie zaberať. Hore, dole, takže asi to.
docela šíleně. Kolikrát jsem se zastavoval s tím, že skončím, ale cíl jsem splnil, chtěl jsem to doběhnout a to se stalo. Ale náročné, velice náročné. To se musí nechat. Dobre, nech to každý zažije. Odporúčam. Nech to každý zažije. Na Spartan Race sa popasovalo s traťou s prekážkami vyše 400 žien. Väčšina z nich príkladne zabojovala a vyslúžila si obdiv divákov. Radosť, to je úplne super, keď sa človek premôže a niečo takéto dokáže. Fakt ide nad nejakú svoju hranicu. Není to len tak, že si ide do fitka, zacvičiť, zabehať na pase. Je to fakt ťažké, aj pre mňa, čo som športovkyňa. Dvojfázové tréningy a bolo to najťažšia vec, čo som to teraz robila. Tak ja strašne rada športujem. Chodím na thajský box, na crossfit a behávam dosť často. A to má trenérka hento, čiže spolu sme sa takto vybrali a stále sa prekonávať, o tom to je. Ja som rada, teraz je to super pocit. Takže som super, teším sa. Tak je to psychicky náročné, lebo človek sa nemôže opustiť. A možno nejaká hrdosť mu to nedovolí sa opustiť pred tými všetkými ľuďmi. V kategórii Elite muži zvíťazil časom 1 hodina 59 minút a 28 sekúnd Marián Dávidík zo Zázrivej. A nakoniec rozhodli sekundy a možno šťastie, možno viac energie, neviem, ale som rád, že som vyhral. V kategórii Elite ženy dominovala Blanka Plačková z Rožňavy, keď za víťazným mužom zaostala o necelých 35 minút. Že je to ideálna kombinácia behu a silových cvikov, kde proste môžem siahať na dno svojich možností a proste ma to naplňa, je to plné adrenalínu a je to super šport. To je športový duch. Toto máme naše spartanské hevikáčky.